Dobrý deň prajem, ja som Ladislav Smrtník, moja web stránka je www.ladislavsmrtnik.vs. V tomto videoseriáli sa rozprávame o podnikaní a podnikanie je častokrát spojované s rizikom. Samozrejme, riziko je veľmi dôležitá téma, preto sa aj budeme venovať vo viacerých videách. A vždy je potrebné posúdiť, akú mieru rizika moje podnikanie prináša, k tomu, akú mieru výnosu môžem od svojho podnikania očakávať. To, čo chcem ale spomenúť v tomto videu, je to, že veľa ľudí sa bojí začať podnikať, kvôli tomu, že riziko v podnikaní existuje. Ja chcem ale pripomenúť to, že riziko je absolútne normálna vec a stretávame sa s ňou každý deň. Ja to poviem na príklade. Predstavte si, že šoferujete auto a idete z bodu A do bodu B. Samozrejme, existuje tu riziko, že sa do vášho cieľa nedostanete. Alebo keď pečíte koláč. Samozrejme, existuje tu riziko, že sa vám koláč pripečie. Jedna možnosť môže byť tá, že odmietnete podstúpiť riziko. To by ale znamenalo, že nikdy nesadnete do auta alebo nikdy nebudete piecť koláč, čo zjavne nie je to najlepšie riešenie. A druhá možnosť je tá, že sa naučíte toto riziko ovládať. Čo to znamená? Jednoducho spoznáte, aké kritické okamihy by mohli počas mojej činnosti nastať. Pripravíte sa na ne? A v okamihu, keď bude riziko v tej činnosti aktívne, tak vy ho ovládnete, pretože budete vedieť, akým spôsobom zareagovať. Dokonca môžete sa na riziko pripraviť už dopredu takým spôsobom, že sa veľa kritickým okamihom vyhnete. Takže pri tom šoferovaní auta to môže byť napríklad to, že sa naučíte dopravné predpisy, že ich budete dodržiavať, že naberiete isté zručnosti, skúsenosti. Na svoju cestu si môžete zobrať mapu. Alebo pri tom pečení koláča to môže byť výber vhodného receptu. Presne dodržiavanie postupu podľa toho receptu a znovu istými skúsenostiami, zručnosťami môžete nakoniec svoje riziko tak ovládnuť, že môžete upiecť veľmi výborný koláč, ktorý si môžete potom vychutnať ako cieľ a výsledok vašej činnosti. Takže, ako som spomínal, čo sa týka rizika, budeme sa venovať ďalej tejto téme. Budeme si hovoriť o rôznych druhoch podnikania, aké rizika prinášajú. Takže sledujte tento seriál ďalej. Môžete ho sledovať aj na mojom videoblogu. Link na videoblog je videoblog.ladislavsmrtnik.eu. A určite zdieľajte tieto videá s vašimi priateľmi, pretože nepomôže to len vašim priateľom, ale nakoniec sa vám to vráti a pomôže to aj vám. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom videu dovidenia.